a celý aj 1 mm a 9 mm alebo až celá je. Keď by prišiel Grega na kontrolu a mal si takého v sviečke, tak už ma zam. Pretekársky ruta. Co ty kamuška, ak to cíti máte? Nie, mne to. Máme biele body. Vážené dámy, vážené deti, vážení páni, vítam vás na prvých tohto ročných pretekoch. Vidím, že sme sa zišli vo inom počte. Nechcem veľa hovoriť, lebo budete mať tu ďalšie inštruktáže od kolegov, ale proste, aby sme sa tu dobre cítili, aby sme spomínali, či chytíme rybu, či nechytíme. Aj keď teda ceny nevidím, že sú vyložené, ale ceny sú pekné. Ceny budú vyložené, potom si ich obzeráte. Po pretekoch predpokladám, že stihneme uvariť guláš, bude každému ponavím guláš, takže ak meso neprihorí. Hercajka na rade je základ a kvalitne naviazaný háčik. Môže? Dobre, chlapci.
A čo sa ideš kúpať? Hej. Predva umiešam to. Starého otca. Thank you.
travel through all my memories in a whole little space and time. Nástup na vyhlásení výsledků! Vážený, od prvého miesta budeš dávať. Vážený, tak dovolte mi, aby sme vyhodnotili na záver nášho dnešného, dúfam, že vydareného dňa, 1. májového kapra. Na úvod bolo 60 dvojíc, z toho 15 dvojíc chytilo aspoň jednu rybu. A vyhlásime to poradie od prvého miesta, čiže víťazom sa stáva dvojica Dubovec Šimek, počtom bodov 140. Tam máte vedenie, tam si to dobre. Gratulujem, chlapi. Gratulujem. Ostaňte tam, kde si, aby ste sa postavili. Na druhom mieste skončila dvojica Gregáň Vajduľák, počtom bodov 132. Mladí určite sa väčšie tu nebudú. Čestní členovia. A nezanesú. A ja už som mal pre vás nariktovanú cenu útechy, aby ste ma tak príjemne prekvapili. Na treťom mieste dvojica Maruniak Chomistek s počtom bodov 93. Na štvrtom mieste dvojica Kosmel Mesároš, počtom bodov 90. To sa to robí na civilizovanom svete. Ja som myslel, že sa ideš odrať asi do vody hodiny. Na piatom mieste dvojica Trstenský Chmara s počtom bodov 89. Na šiestom mieste dvojica Valko Viluda s počtom bodov 87. Súťaží o najväčšiu rybu. Sú dvaja víťazi, dvojica Kosmel Mesároš 50 bodov a dvojica Medvec Janotík takisto 50 bodov. Aby sme ťažší. Keďže je to delená cena, takže sa rozdielte. To je swinger, to je mne sa pôjde. Musíte sa podeliť, keďže máte delená cena. Komu čo lepšie? A mali sme pripravenú cenu aj pre najlepšie ženské, respektíve zmiešané družstvo. Ale keďže ich je viac a ani jedna sa dáko neprezentovala chytením ryby, tak dáme cenu útechy 7. miesto. A to je Medvec a Janotík. Cena útechy.